Herečka Barbora Bobuľová pochádza z Martina, no jej kroky vždy smerovali do veľkých miest. Najskôr Bratislava, kde vyštudovala VŠMU, krátko na to Rím, ktorý jej ponúkol prvé veľké filmové úlohy. Vo väčšnom meste sa takmer hneď rozhodla žiť, zahrala si v desiatkách zaujímavých filmov, za ktoré získala ocenenia a narodili sa jej tam dve dcérky. Hoci Rím pokladá za svoj druhý domov, za rodičmi na Slovensko či na filmové festivaly sa vždy rada vráti. Hoci priznáva, že dnes je jej rodná reč slabšou stránkou, v slovenskom filme by si v budúcnosti rada zahrala. Či sa cítim Slovenka alebo Talianka, tak asi je to už tak napol, keďže v podstate, keď si to tak zrátam číselne, tak vlastne polovicu mojej existencie som prežila na Slovensku a polovicu tu. Takže je to asi tak na polovicu. Polovica Slovenky, polovica Talianky a občas sa to tak mieša a vždy využívam to, čo sa mi hodí v tej danej situácii. Mojím domovom momentálne myslím si, že je jednak Martin a jednak Rím. Čiže môžem povedať, že mám dva domovy a do obi dvoch sa strašne rada vraciam, do obi dvoch ma to ťahá. Vždy sa veľmi teším. Neviem si napríklad predstaviť Vianoce nebyť v Martine, ale na druhej strane si neviem už predstaviť nežiť v Ríme. Tak momentálne sme na námestí Santa Maria in Trastevere. Ja bývam tuto nie ďaleko, preto som vám nadhodila túto ponuku prísť sem, pretože je to jedna z tých štvrtí Ríma, kde veľmi rada chodím, kde chodím rada do kina alebo na nejaké stretnutie s kamarátmi. Čiže táto štvrť Trastevere je taká, veľmi živá. Priznám sa, že nie som veľmi až tak spoločenský typ, čiže najradšej som doma. To je takým môjim ostrovom istoty. A už keď tak naozaj niekam idem alebo musím ísť, tak je to, tak sú to väčšinou večery alebo s priateľmi, ale moc, priznám sa, že moc do spoločnosti až tak nechodím. Že asi by ma nikdy nenapadlo, že sa raz budem prechádzať po týchto typických rímskych uličkách, ktoré som si pamätala jedine z tých filmov so Sofiou Loren a s Marcellom Mastroianim. A naozaj by ma v živote nenapadlo, že raz sa stanú môjim domovom a že sa tu budem dennodenne prechádzať. Do Talianska som sa poprvýkrát dostala cez konkurs. Počas mojich štúdií na Vysokej škole muzických umení, kde som študovala herectvo, bol vypísaný konkurs do talianského televízneho filmu. Konkurs sa konal na Kolíbe, zúčastnila som sa tohoto konkurzu, pretože kde hľadali slovanskú herečku do talianského filmu. Bola som vybratá a tak to nejako začalo. Získala som tak moju prvú pracovnú príležitosť tu v Ríme. Ale nebolo to taká ešte pre mňa prelomový film, pretože po prvom natáčaní tu v Ríme som sa vrátila na Slovensko. Dokončila som si Vysokú školu muzických umení. Ten zlom pre mňa bol skôr druhý film, do ktorého tiež mi zatelefonovali z Ríma. Pamätám si ešte ten telefonát. Telefon, keď zvonil v Bratislave a tam sa ozval hlas talianskej castingovej režisérky, ktorá mi navrhla, aby som prišla do Ríma na konkurs do filmu Marka Bellocchia Princ Zomburský. Som mala strašnú dilemu. Išla som za našim pánom dekanom Milanom Čorbom, ktorý mi absolútne tú dilemu vyriešil a povedal mi: Barbora, vy musíte ísť do toho Ríma. Viete, kto to je Marco Bellocchio? A ja mu za to musím naozaj poďakovať, pretože nakoniec to všetko veľmi dobre dopadlo. Vlastne musím poďakovať strašne veľa ľuďom, ktorí ma vždy podporili a ako si tak nakopli a dali mi tú odvahu do toho Talianska ísť aj na ten druhý konkurs, ktorý vlastne znamenal tú zmenu v mojom živote. Pretože po tom filme toho Marka Bellocchia, Princ Zomburský, som sa rozhodla teda presťahovať sa do Talianska a to bol taký odrazový mostík pre mňa.
do talianskej kinematografii. Così terrificanti lo fissano le canne dei fucili. Che stordito e delirante. Non ha più altro desiderio che quello di vivere. Potrebbe veder sprofondare tra tuoni e fulmini tutto il regno della Marca e non si chiederebbe che sta succedendo. Tak toto som vedela na spameť. Celú vlastne moju postavu som vedela na spameť, lebo ja som vtedy ešte nerozprávala po taliansky. Ja som mala dokonca prekladateľa na placi, takže ja som sa to všetko musela len nabifliť na spameť. Takže som mala túto slovenský text, to som si našla knižnici v Bratislave a tuto som mala taliansky text a učila som sa na spameť a drvila som ten text a vlastne ani neviem, ako sa mi to podarilo. Myslím si, že už ani teraz by som nebola schopná niečo také. Pamätám si ten moment, kedy som sa rozhodla, že zbalím si kufre a idem do toho Ríma a idem to tam skúsiť, že čo to povie. Pamätám si reakcie môjho okolia, pamätám si, že boli ľudia, ktorí mi hovorili, ale kam ideš, čo si myslíš, že ťa tam očakávajú s otvorenou náručou, veď tu môžeš hrať v Národnom divadle, máš veľa možností. Čiže boli tí, ktorí ma presviečali proti tomu a boli zase tí, ktorí mi hovorili, choď, musíš to skúsiť. Nakoniec som to skúsila, prišla som sem, ale držala som si také tie dvierka pootvorené, bola som rozhodnutá v momente, keby sa to nefungovalo, alebo keby to nevyšlo, bola som aj rozhodnutá vrátiť sa na Slovensko. Ono to však fungovalo, vyšlo to a v podstate som teraz šťastná, že mám tu moju rodinu a vytvorila som si taký môj domov, druhý domov. Ten jazyk, tá reč, taliančina, myslím si, bol veľký problém. Bol to vždy a je to doteraz môj handicap pri tom hraní, pretože je to jedna z vecí, od ktorého to herectvo je súčasťou toho herectva, tá reč. Čiže tie moje začiatky a tie prvé filmy, v podstate som získavala veľa úloh slovaniek vo filmoch, alebo som bola nadabovaná. Ale ako si mi to nedalo, ja som sa prinútila sa tvrdo sa venovať tomu a chodila som na hodiny tej výslovnosti talianskej a chcela som proste sa popasovať aj o úlohy talianiek vo filmoch. Takže trvalo mi to niekoľko rokov, ale už teraz musím povedať, že už tá taliančina, že už mi asi skôr robí ten, ako môžete si všimnúť, väčší problém tá slovenčina ako tá taliančina. Ten prelom, kedy som skutočne získala úlohu talianky, kde režisér mi povedal, ja ti verím, ako doteraz sme ťa videli buď niekedy nadabovanú, niekedy s akcentom. Ona je, táto postava je z Milána, čiže ty musíš byť talianka. Bolo to Sveté srdce, Ferdzana od Speteka. A ja som povedala, áno, zvládnem to. Toto je Sveté srdce, postava, ktorá v talianskom filme, ktorá mi priniesla Donatelovho Davida za najlepší ženský herecký výkon. Bola to veľmi ťažká postava. Režisér je Ferdzan od Spetek. Je to taká prelomová postava. Je to asi prvýkrát, čo som hrala talianku z Milána, ktorá sa vlastne na konci zblázni. Toto bola napríklad scéna, ktorá bola točená v metre, kde som sa mala vlastne zbaviť všetkého. Chcela som sa zbaviť všetkého svojho. Chcela som všetko darovať proste druhým ľuďom. A pamätám si, toto natáčanie bolo veľmi, veľmi ťažké, pretože som sa musela vyzliecť a darovať všetko oblečenie okolo idúcim komparzistom. Nezabudnem nikdy na to. Nemám problém s nahotou ako samou, ako takou, ale toto bolo o to ťažšie, že tam neboli len kolegovia a ten štáb, ktorý vlastne sú, na ktorý sú herci zvyknutí, ale že tam bolo niekoľko tých komparzistov, vlastne tých cudzích ľudí. O toto bolo ťažšie. Aj keď tie začiatky možno boli ťažké, občas som sa cítila sama, ale ja si myslím, že ja som ten typ, ktorý nebojím sa samoty. Viem byť aj sama, mám rada samotu, dokonca sa v nej občas aj vyžívam, niekedy ju až vyhľadávam. Takže toto nebol môj problém v tom cudzom svete, že by som cítila, že sa musím vrátiť. Ako, nikdy mi nejak nechýbalo to, tá rodina, ako
vždy som hľadala nezávislosť. A tým pádom, že som si našla aj potom partnera a vlastne mám dve deti, ktoré sú Talianky a Slovenky, Lea a Anita. Lea má 10 rokov a Anita má 8 rokov. Moje deti majú najradšej z mojich filmov, ako oni moc nesledujú moje filmy, ja im to ani neukazujem, ale samozrejme, že si pozrú vždy veľmi radi Nesmrteľnú tetu, kde mama hrá princeznú. To je česká rozprávka s Jiřinou Bohdalovou, ktorú dávajú každé Vianoce. Tak vždy, keď prídeme na Vianoce, tak mama je v televízii v Nesmrteľnej tete. Sviatkujeme vždy v Martine, áno, to je také, to už je taká tradícia, že Vianoce trávime vždy v Martine. Aj Veľkú noc trávime v Martine. To už moje deti sa strašne tešia, pretože v Taliansku my nemáme kupačov. čomu som zase ja veľmi rada, ale v podstate oni vidím, že sem veľmi radi chodia a vždy, keď odchádzame, tak hovoria, mama, nemôžeme tu zostať ešte dlhšie, nemôžeme tu byť celý rok, ako vidím, že sa im tu veľmi páči, takže to som naozaj veľmi rada. Musím vám veľmi pekne poďakovať za to, že ste ma vlastne priviedli na miesta, kde som začínala ako študentka Vysokej školy muzických umení, ale aj moje prvé začiatky filmovacie sú späté s Bratislavou. Takže, pretože Bratislavou už len vlastne prechádzam, jediné miesto, kde prejdem, je letisko. A je to krásne sa vrácať opäť k Dunaju a vôbec k tomu centru, ktoré je späté teda s tými mojimi začiatkami a s tými mojimi prvými krokmi v hereckej kariére. Prvýkrát som prišla sem do Bratislavy ako 12-ročná na natáčanie môjho prvého televízneho filmu Poľovačka na oca, ktorú režiroval Roman Polák. Vtedy so mnou som bola doprevádzaná mamou. Bývala som tam v tom hoteli, neviem, či sa to môže povedať, v hoteli Devín, takže to bol môj prvé bývanie v Bratislave a prvé natáčanie a vôbec prvý styk s týmto mestom. A to vtedy sa mi zdalo strašne veľké mesto a nevedela som si vtedy ani predstaviť, že by som tu niekedy mohla žiť. A teraz vlastne, keď si uvedomujem, že žijem v Ríme, ktoré je 10-krát väčšie ako Bratislava, tak sa mi to zdá, vlastne je to dosť absurdné, že predtým tá Bratislava sa mi zdala taká veľká. Na tom konkurze sme my chceli, aby to bolo dievča 15-ročné. Prišla na konkurs, povedala, že áno, ja mám 15 rokov. Mala taký dobre urobený účes. Zdala sa mi naozaj veľmi zaujímavá, prirodzená a cítil som v nej akési aj také vnútorné napätie. Tak som ju vybral a hrala v tej inscenácie s Mišou Čobejovou. Až po konkurze, až keď sme robili tú televíziu, sa mi priznala, že mala 12 alebo 13 rokov, si nepamätám. Takže zaklamala. Ale vôbec to nevedelo, pretože v tej inscenácii bola veľmi prirodzená, veľmi zaujímavá. A naozaj som si ju zapamätal. Po rokoch, keď som hľadal v Národnom divadle predstaviteľku na Júliu v inscenácii Romeo a Júlia a nebolo to jednoduché. Stretnutie bolo veľmi zaujímavé s tým Romanom Polákom. Bolo to v období, kedy som bola kedy som robila prijímacie skúšky na Vysokú školu muzických umení a počas pauzy som si zašla do Danglára, to sa tak volá ten bar oproti Vysokej škole muzických umení, neviem, či ešte existuje. Dala som si tam kávu a stretla som Romana Poláka po 4 rokoch, ktorý ma spoznal a hovorí, Barborka, čo tu robíš v Bratislave? A ja hovorím, skúšam, som na skúškach na VŠMU, tak zajtra príď do Národného divadla na konkurs, hľadám Júliu, potrebujem Júliu do Romea a Júlie. Ja som vtedy ani nevedela, kde je Slovenské národné divadlo, pretože ja som bola z Martina, takže bola som z toho dosť zaskočená. Išla som na ten konkurs, úlohu Júlie som získala spolu so Zuzanou Fialovou, s ktorou sme sa alternovali. Tak som tu začala vlastne existovať, pracovať. Pôsobila na mňa mimoriadne krehko.
až detský, až taký, a takým čistým dojmom. Takže v takých tých expresívnych situáciách, kde ja som jej dokonca mala streliť facku. A ja som musela streliť facku, tak ma to vždy až tak zamrzelo. Ona ma zaujala tým, že napriek tej svojej krehkosti a takej detskej kráse mala veľkú vnútornú silu. Veľkú silnú, takú emočnú energiu v sebe. Takže bolo to veľmi pekné, no bola presná. Bola vlastne presná Júlia. Čo je? Kam sa tlačíš? Tu už ma ty debil. No poserem sa, jak tancuje. Celkom slušná, ne? Čo je? Čo chcete? Ona bola prekvapivo, teraz to viem až po rokoch zhodnotiť, prekvapivo sústredená osoba. Ona sa naozaj sústredila iba na ten výkon, ona sa sústredila na tú kariéru, na tú školu a vlastne ten život bohémsky, vysokoškolský, ten úplne odstrihla. Takže ona vlastne možno mala ten svoj cieľ nejaký, za ktorým si išla a možno to robila podvedome, ale naozaj sa veľmi sústredila iba na ten výkon. Ten študentský život, hlavne na tých internátoch, to bol taký divoký život, ponocovanie, ale nikdy mi to nejako nevyhovovalo a preto som z nich ušla, pretože ja som bola ten typ študentky, ktorá ráno o 8 už bola v škole nastúpená na každej hodine, či sa to týkalo tanca, spevu, alebo sa to týkalo jazyka, dokonca som sa dobrovoľne prihlásila na nemčinu, proste strašne som chcela, veľmi ma to začalo, proste bavilo ma to. Ako sa to povie, že som bola dosť taká poctivka asi v tej škole, no. Asi ma tak aj všetci brali, že som stále na tých hodinách, nikdy som nechybala, že som tam chodila a proste tak som bola vedená, no, že proste keď človek sa do niečoho dá, tak treba ísť naplno. No. Niektorí sa možno zo mňa smiali alebo sa mi vysmievali tej mojej poctivosti a tej mojej precíznosti, by som to tak povedala, ale možno sú to vlastnosti alebo veci, vďaka ktorým možno sa mi podarilo dostať tam, kde som. Poď sem. Poď. Tak. Opatrne. Ja som sa narodila v Martine ako tretie dieťa. Povedala by som nežiadúce dieťa. Pretože moji rodičia už sa narodili moje dve sestry a vlastne nebolo už plánované to tretie tehotenstvo pre moju mamu. Takže takým nejakým omylom som prišla na svet a tým, že som prišla na svet omylom a tretie dievča, tak som si celé detstvo počúvala, ako môj otec stále rozprával, aká to bola veľká tragédia, keď som sa ja narodila ako tretie dievča. On si strašne želal mať chlapca. Takže vyrastala som s takým tým pocitom, že som ten omyl a tá veľká tragédia toho môjho otca. A tým pádom zrejme človek sa stane taký, viac bojuje o veci asi. To ma asi tak posúvalo dopredu a asi tak mi dodávalo to, že som musela vždy niečo dokázať. Už ako dieťa som začala, som sa dosť predvádzala pred spolužiakmi v triede, imitovala som učiteľov, vymýšľala som si rôzne scénky. A už ako prváčka na základnej škole som vyhrala recitačné preteky s čudnou tortou od Kristy Bendovej, ktorú si dodnes celú pamätám. Začína sa to takto. Krista Bendová čudná torta. Začína sa rozprávka, v ktorej psíček nehauká, ani mačka nemňauká,
Ani krávka nebúka, kukulienka nekuká, ani húska negagoce, ani straka nerapoce. Lebo keby haukali, mňaukali, búkali, kukali, gagotali, čľapotali, vypukla by doslova hamba celosvetová. Tak, toto bolo moje prvé vystúpenie. A takto dlhé roky ma v škole volali čudná torta. Mojou prvou filmovou postavou v celovečernom filme bola Kajka vo filme Vlakári. K tomu prišlo tak, že bol vypísaný zase konkurs niekde v novinách alebo v televízii. To už si všimla moja mama, ktorá ma ako si tak nejak posmelila. Povedala, nechceš ísť na tento konkurs, hľadajú 14-ročné dievča. To ma vtedy odprevadil môj otec na konkurs a tu v Bratislave. Vojdeme do tej miestnosti, boli tam veľa dievčat, tam boli, všetci tam boli same. Ja som tam vošla s tým mojim otcom a keď som videla, že tam boli všetky dievčatá same, hovorím, oco, choď preč, lebo ja sa za teba hanbím. Tak som ho proste poslala preč. A na to natáčanie tých vlakárov si dodnes pamätám, hlavne aj preto, že to bol môj prvýkrát, prvý bosk v živote, taký ten skutočný bosk. Poprvýkrát som sa vlastne ja boskávala pred tou kamerou a bolo to vo filme Vlakári. Takže som mala obrovskú trému. Hladia. Cítiš? Mala som nejaké ponuky zo Slovenska, aj z Čiech, ale ešte zatiaľ k tomu ako si nedošlo. Ale asi tým, že som zatiaľ ešte nemala odvahu, ja. Ešte neprišiel ten správny moment, ale nevylučujem raz, že by som veľmi rada si zahrala v nejakom dobrom slovenskom filme. Ale v podstate musela by som, tak ako to robím aj v Taliansku, musí ma tá postava aj ten príbeh osloviť. Každý herec máme svoje limity, takže určite nemôžem zahrať všetko, ale v podstate nikdy neustupujem pred žiadnou postavou. Zrejme, čím je tá postava odo mňa vzdialenejšia, tak tým ma viac možno aj láka, tým je zaujímavejšia pre mňa. E tu? Non vedo il re del Belgio al tuo fianco. Io sto benissimo anche da sola, grazie. Che perle meravigliose. Non le ho già viste da qualche parte. Tu hai Etienne, io le sue perle. Tak toto je Coco Chanel, dvojdielny televízny film. Nádherná postava, samozrejme, ikona módy. Pre mňa to bola veľmi dobrá spolupráca, pretože som si podala štafetu so Shirley MacLaine, ktorá hrá Coco v neskorších rokoch. Ona má výnimočný dar od prírody a to je to, že jej tvár sa rozžiari. Na kamere je neuveriteľne fotogenická a neuveriteľnú dánosť má aj Marilyn Monroe, ale túto dánosť, že jej tvár dokáže pritiahnuť pozornosť. Čakala som moju druhú dcéru, Anitu. A nikto o tom nevedel. Takže to, ja vždy, keď pozerám túto Coco Chanel, tak si spomínam na to, ako ma sťahovali do tých korzetov. A jedine vedela o tom tá krajčírka, ktorá občas povedala, ty nejak priberáš. A nevedela ma už stiahnuť do toho korzetu, tak som jej to musela povedať, ja som tehotná. To som už bola v treťom mesiaci. Oh, finalmente. To sa točilo v angličtine, lebo to bola taká produkcia. Tak toto bolo ťažšie, no, tak točiť v angličtine tiež nie je jednoduché. Mňa vždy bavili tie jazyky. Coco è fatta così, te ne sarai accort. Mám strašne veľa snov, samozrejme. Vždy som bola taký rojko, sa to povie. Tak napríklad môj sen je zahrať si takú nejakú postavu ako Nikita z filmu Luc Besson. To je taká moja vysnívaná postava, alebo napríklad Kill Bill od Quentin Tarantino. A to asi zostane navždy snom.
Tak mám ich niekoľko tých snov, ale bojím sa, že keď ich človek vysloví, že už sa potom nesplnia. Občas sa zamýšľam samozrejme nad tým, že ako som skončila, ako je to vôbec možné, že vlastne že z Martina, kde som sa narodila, vyrastala, som sa zrazu ocitla v Ríme, kde som si založila rodinu, kde natáčam filmy, kde som získala Donatelovho Davida. Ako je to vlastne všetko možné? A vždy, keď nad tým rozmýšľam, tak si spomeniem na to, čo raz povedal pán Chudík. On hovorí, že šťastie stretáva ľudí s vôľou.